Dobrý deň, vítame vás aj s celou redakciou pri školských správach. Začíname s zhrnutím všetkého toho, čo sa stalo v septembri. Začneme slávnostným otvorením školského roka. Čo by si nám o tom vedela povedať? Bolo toho 2. septembra, vyšlo nám krásne počasie, neskôr sa nám prihovoril pán primátor s pani riaditeľkou a tak ako každoročne sme privítali nových prvákov. Niekde v škole som započula, že žiaci 2. stupňa boli hneď prvý týždeň v Chorvátsku. Vieš mi o tom niečo povedať? Jasné, že viem. V Chorvátsku boli žiaci 2. stupňa. Bývali v kempe s kúpaliskom, ale aj tak sa kúpali na pláži s liečivým bahnom. Nakoniec navštívili aj spriateľnú školu v Zabare. Dokonca nám nedoniesli ani magnetky. Teraz si povieme niečo o Dni eura, do ktorého sme sa ako škola 24. septembra zapojili. Pre žiakov 1. stupňa boli pripravené prednášky a pre žiakov 2. stupňa boli pripravené projekty a na celej škole rôzne aktivity a hry. September sme zakončili behom pri príležitosti Dňa srdca. Bolo to 30. septembra v Mestskom parku. Svojich 250 metrov sa zabehli všetci žiaci a dokonca aj učitelia. Takto boli najdôležitejšie udalosti septembra. Vidíme sa opäť o mesiac. Teda pri zhrnutí októbra. Dovidenia. Aloha.